Dúfam, že na našom kanále už vie každý, že o keramiku sa treba pravidelne starať. Ale čo ak sa aj staráš a tá hydrofóbnosť nie je úplne taká, ako by mala byť, tak možno, že odpoveďou bude jeden konkrétny produkt, ktorý si dnes ukážeme. Takže ahoj, dnes si ukážeme, ako možno obnoviť hydrofóbne vlastnosti na tvojej keramike, ktorá nutne neznamená, že už doznieva, že už na povrchu nie je aktívna, ale možno ju treba iba trošku, ako sa hovorí, dekontaminovať. No takže o tom bude dnešné video. Takže ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu. No a dnes si spolu ukážeme, ako obnoviť pôvodné vlastnosti keramiky. Respektíve, ak nie úplne tie pôvodné, tak trošku ich obnoviť a hlavne teda obnoviť tú hydrofóbnosť. Ako vieš a ako spomínam veľakrát, tak o keramiku sa treba pravidelne starať, ako v zásade my tu na tomto kanáli hovoríme, že sa treba starať pravidelne o to auto, aby teda všetko fungovalo tak, ako má a aby vyzeralo čo najlepšie. Avšak keď už zainvestuješ do keramickej ochrany, ktorá je spravidla tou najdrahšou formou ochrany, ale zároveň aj najtrvácnejšou a aj najviac chemicky odolnou, tak sa patrí o ňu aj pravidelne starať. A teraz nemyslím o to, že ju pravidelne umývame s nejakým pH neutrálnym šampónom a priživujeme ju možno s nejakými keramickými detailermi alebo sealantami alebo niečím iným. Bavíme sa tu teraz o tom, že máme vyslovene ochranu, ktorá už je na aute niekoľko mesiacov, povedzme možno, že už aj niekoľko rokov a sem tam ju treba jednoducho vyčistiť trošku dôkladnejšie. No a to práve teraz urobíme, pretože auto máme vyčistené. Ja som na túto ochranu, ktorá tam už je niekoľko mesiacov, neviem koľko presne, ale to teraz v tomto videu nie je dôležité. Som ju umyl bezoplachovo a teda panel, respektíve tieto dvere, na ktorom si dnes ukážeme tento test, respektíve toto umytie dekontaminačné, tak tieto dvere neboli ničím ochránené, odkedy tam v podstate sme naaplikovali tú keramickú ochranu. Ako vravím, je to už niekoľko mesiacov a pravidelne to umývam s bezoplachovým šampónom, či už je to Absolut alebo je to ONR. To je jedno, jednoducho pravidelne sa starám o túto keramiku, avšak iba takýmto, nazvime to pH neutrálnym šampónom, umiem a nič viac. Ani to neprivyživujem kvôli iným testom, ale o to nejde. Máme teda stále jasne a viditeľne aktívnu ochranu po tom, čo si teda zmijeme vodu, respektíve čo si dáme vapkou a ukážeme si hydrofóbnosť, tak očividne stále tam tá keramická ochrana je a aj hydrofóbnosť, ktorú táto ochrana používa. Avšak už vidíme nejaké to spomalenie na určitých miestach. Samozrejme, dvere, respektíve tie časti za kolesom sú tie najviac namáhané, takže tam je aj spravidla vidieť ako prvé, že degraduje teda tá ochrana. No a v dnešnom videu teda budeme používať v podstate trošku taký dekontaminačný proces a začneme z Restart Wash, čo je šampón, ktorý sa používa nie úplne pravidelne, to znamená, že nie úplne, že každé umytie, áno, pretože to používaš ten pH neutrálny šampón, poprípade ten bezoplachový spôsob ako aj ja, ale sem tam raz za niekoľko mesiacov je dobré použiť práve napríklad Restart Wash, ktorý má v sebe zložky ironu, áno, čiže je to dekontaminačný šampón a ten iron, respektíve tie zložky ironu pomáhajú trošku hlbšie vyčistiť tie pory tej keramiky. Áno, čiže je to šampón, ktorý sa vyťahuje sem tam raz každé tretie umytie podľa toho, ako často jazdíš, aké ťažké má podmienky tá samotná keramika na tom aute. No a jednoducho nariediš si, mám tu 10 litrov teplej vody, umývaciu rukavicu a aby sme si to pozreli, tak daj 15 až 20 do 10 až 15 litrov. Čiže jedna táto pumpička je niečo viac ako 1 mililiter a ja dám teda 15 pumpičiek, áno, aby sme si boli istí. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, bum, tak a máme v podstate nariedený Restart Wash. Troška väčšia koncentrácia, možno ako píše výrobca, keďže rátame, že jedna tá pumpička má viac ako 1 ml, ale to je jedno, nechám to tu, zaktivujem to s vapkou a v podstate môžeme umývať, takže to je celé. Jednoducho umývaš kontaktne úplne klasickým spôsobom, dvojvedrová metóda, všetko je vyslovene známe. Ukazovali sme si ten šampón už niekoľkokrát. Ide iba o to, že teda ukážeme si, že použijeme teda tento šampón na to, aby sme hĺbkovo
vyčistili teda tie pory tej keramiky a keď to máme umyté, necháme to chvíľku samozrejme pôsobiť, nerobíme na priamom slnku a potom si to zmyjeme. Keď máme teda tento Restart Wash zmytý, môžeme vidieť, že tá hydrofóbnosť nie je úplne na svojom vrchole, respektíve, že už máme niekde miesta, kde sa nám trošku viacej drží tá voda, keď oplachujeme a teda to je znak toho, že už tá keramika nám degraduje. Alebo iba je jednoducho niečo na tej keramike, čo potrebujeme vyčistiť na to, aby sa tie vlastnosti obnovili. Áno, čiže máme niečo na tej keramike, čo jej bráni tomu, aby poriadne fungovala. Čiže toto auto jazdí denne, nie je garažované a môže mať teda na sebe nejakú tú kontamináciu. Neznamená to, že tá keramická ochrana je už vyslovene teda degradovaná. Áno, preto po tomto prvom kroku, keďže za tých niekoľko mesiacov nebola použité, ako som povedal, absolútne nič, si dáme teda ďalší krok a je to samotný iron. Áno, teraz ideme na samotný iron, lebo je to koncentrovanejšia verzia v podstate Restart Washu. Áno, ako som povedal, Restart Wash má v sebe prímes ironu, avšak nikdy toto samotné nebude tak silné, ako keď použiješ dedikovaný iron. Pretože, ak som povedal, že tento šampón sa používa podľa potreby raz za mesiac, možno raz za 3 a tak ďalej, áno, možno každé tretie umytie, ako vravím, na každom aute inač, tak iron sa používa ešte možno menej často, takisto podľa potreby, možno raz ročne, možno raz za pol roka, opäť to záleží od toho, ako náročné sú tie podmienky, kde žiješ, či žiješ pri železnici, pretože aj odtiaľ ide náletová hrdza, áno, z tých vlakov, z brzd a tak ďalej. Podľa toho, aké máš brzdy, aj to je ďalší dôvod, ako často teda používať iron. Ale iron sa používa z pravidla ešte menej často ako napríklad Restart Wash. Čiže dnes si nastriekame aj iron, necháme ho pôsobiť, no a opäť si to zmieme. Ako môžeme vidieť na tomto konkrétnom aute, veľa toho ironu nebolo. To znamená, že to typické, klasické začervenanie, áno, tie červené bodky, ktoré rozpúšťajú ten brzdný prach, respektíve tú náletovú hrdzu, ako som spomínal napríklad z brzd vlakov, alebo respektíve zo železnic, tak to tu nebolo. To znamená, že veľa tejto kontaminácie, čiže brzdného prachu alebo tých železitých častíc, nám tú hydrofóbnosť nezakrývalo a tým pádom potrebujeme ísť na niečo iné. Čo sa týka taru, máme strieborné auto a ten by som videl, to znamená, že tar, čož je odstraňovač nejakých asfaltu alebo stop pneumatik, tak to by sme na tomto konkrétnom aute videli, takže ten dnes vôbec vlastne používať ani len nebudeme, pretože tam tar vyslovene nie je, takže toto nám nepomôže obnoviť tie pôvodné vlastnosti. Avšak teraz sa dostávame k jednému produktu, ktorý je často možno, že je prehľadaný, alebo sa o ňom až tak veľa nehovorí a je to konkrétne Waterspot. Čiže je to odstraňovač vodných škvrn, vodných stôp, ktoré sa práve často môžu vyskytovať na tej keramike, respektíve všeobecne na aute a tie práve maskujú tú hydrofóbnosť tej danej ochrany v závislosti teda od toho, čo si tam naaplikoval, ale Waterspot je v podstate troška kyselina, áno, alebo respektíve je to v tom kyselinovom spektre, čo sa týka tohto produktu, takže sa odporúča takéto niečo používať na keramické ochrany, respektíve nie, že odporúča, ale že keramické ochrany dokážu prežiť tento Waterspot. Áno, ak ho použiješ na nejaký obyčajný vosk alebo sealant, tak tým, že je to v podstate kyslé pH, tak to môže veľmi výrazne degradovať. Avšak my sa tu bavíme teraz o Gyeon Syncre, čo je teda vrchol keramickej ochrany od Gyeonu, tak budeme používať Gyeon Waterspot, aby sme teda ostali pri značke, preto aj používam Restart Wash, aj Iron od Gyeonu, aj keď Restart Wash používam na hociakej keramike, pretože tento šampón je naozaj veľmi super a mám ho naozaj, že mám ho rád, používam ho roky, mám ho rád. A ako si videl, proste po tomto Irone, respektíve po Restart Washi, tá hydrofóbnosť nebola úplne obnovená. To znamená, že máme tam teda iný typ kontaminácie, ktorá nám tú hydrofóbnosť brzdí. No a tak použijeme teda Waterspot. Waterspot si nastriekame podobne ako Iron, necháme ho tam pôsobiť, akurát, že ho necháme pôsobiť o mnoho kratšie, doslova iba nejakých pár sekúnd, zoberiem si aj mikrovláknovú utierku a jemne prejdem celý ten povrch. Je to iba kvôli tomu, aby sme ako keby ten Waterspot zapracovali do porov tej keramiky, aby sme ho rovnomerne naniesli na celý ten povrch, v tomto prípade na celé tie dvere a okamžite zoberiem vapku a zmyjem si všetky
zvýšky waterspotu. No a môžeme vidieť hneď, že v podstate sa nám tá hydrofóbnosť trošku vylepšila. Áno, tým, že nepridávame žiadnu ochranu, áno, že je to iba vyslovene dekontaminácia a v tomto prípade kontaminácia je práve nejaké možno minerály z vody, áno, pri tom umývaní, tak práve to neznamená, ako keby sme tam pridali wetcoat, áno, že ho nastrekáme, zmijeme a zrazu máme obrovskú brutálnu hydrofóbnosť. Áno, je to iba obnovenie tej keramiky. A keďže tam tá keramika je už niekoľko mesiacov, tak aj sa dá očakávať, že nebude úplne tak špičkovo na tom, ako keď tam bola iba týždeň, alebo ako keď sme to išli prvýkrát umývať. Ale môžeme vidieť, že tá hydrofóbnosť sa obnovila. Aby sme si teda ukázali úplne, že celý efekt, tak si celé auto usuším, respektíve tento náš panel, na ktorom si robíme toto umytie, tak si ho usuším mikrovláknovým uterákom. Samozrejme, nepridávame opäť žiadne ďalšie produkty, žiadnu ďalšiu ochranu, ani detailer, jednoducho absolútne nič, iba obyčajný suchý mikrovláknový uterák, s ktorým si utriem tie dané dvere, aby sme prípadne zobrali všetky zvyšky týchto predchádzajúcich produktov, ktoré tam náhodou mohli ostať, ktoré sa len tak nezmýli teda tým tlakom vody, aby nám teda neprekrývali tú samotnú hydrofóbnosť. Čiže preto si ukážeme ešte aj samotné utretie toho panela a následne finálnu hydrofóbnosť. Takže sleduj, takto nejako to vyzerá a myslím si, že je to dosť očividné medzi pred a po, čo sme použili teda waterspot. Čiže na budúce, ak máš aj ty náhodou už nie až tak dobré hydrofóbne vlastnosti na svojej keramickej ochrane, možno, že budeš potrebovať len hĺbkovo vyčistiť s restart washom, možno, že budeš potrebovať len poriadne odstrániť náletový prach, respektíve náletovú hrdzu a brzdný prach s ironom. A ak to nepomôže, tak možno, že pomôže práve waterspot. Nemusí to byť priamo od Gionu, máme ich viac. Ide iba o to, že táto kategória je dosť často prehliadaná, ale práve tento druh produktu ti môže pomôcť obnoviť tie hydrofóbne vlastnosti. Čo by som ešte dodal, na takto obnovené vlastnosti, ako ja vždy hovorím, je dobré použiť nejaký priživovač, nejaký topper, či už to bude keramický detailer, keď sa tu teraz bavíme o Gione, čiže kľudne ceramic detailer, veľmi ľahké použitie a znova topneš tie maximálne hydrofóbne vlastnosti. Nemusíme sa tu baviť o wetcoate, každý veľmi dobre pozná wetcoat a vtedy máš hydrofóbnosť na niekoľko, opäť zase na niekoľko mesiacov v reálnom svete, tú maximálnu hydrofóbnosť, krásne samočistiace účinky, alebo môžeš ísť do niečoho novšieho, čo tu máme teraz a to sú Kolinite, ktoré testujeme, zatiaľ sa mi to zdá dosť dobre. Či už je to Bitcoat, ktorý má naozaj veľmi dobrú hydrofóbnosť a môže ísť aj na keramickú ochranu, čiže toto je tiež taký dlhodobý sealant, alebo niečo iné. Ak nechceš používať Gion Ceramic Detailer, môžeš používať Kolinite Ceramic Detailer, takisto sa mi veľmi pozdáva. Čiže ideálne je po takejto dekontaminácii opäť priživiť, respektíve ideálne je priživovať úplne vždy. Avšak, ako som povedal, toto nie je na to, aby si dostal tú maximálnu hydrofóbnosť, ale je to na to, aby si poriadne hĺbkovo vyčistil pory keramickej ochrany a dostal z neho to, čo tá keramika naozaj ponúka. Takže to je všetko, vidíme sa v ďalšom videu, linky budú dole, daj like, subscribe, čaute.